Viete, čo je to Mobiusov prúžok? Ak vezmete prúžok papiera, stočíte ho... On je najlepším ruským špiónom. Grigorij Alexejevič Ľubov, dôstojník FSB, tretí odbor. V 17. bol členom ruskej mafie. Ona je agentka CIA v utajení. Agentke v Európe sa stala čudná vec. A obaja chcú to isté. Mala sa nakontaktovať na Rostovského. Prejdem prstom po celom obvode, dostanem sa na druhú stranu. Ako odhaliť nepriateľa? Čo vie o misii? Čím menej vie, tým je to pre ňu lepšie. Máte vysielačku? Ktorý sa skrýva... Len čo prenikne na najvyššiu úroveň FSB, zásluhy sú vaše. Môžem vám veriť. Priamo pred vašimi očami. Nestretli ste ho, ale on vás pozná. Premiéra... Zrušte misiu, nesmujú podozrievať. Zlikvidujte aj spis. Preberáme to. Láska v utajení. V nedeľu o 20.30 na Jojke. Mobiusov prúžok. Nemá ani prednú, ani zadnú stranu. Má len jednu stranu. Fascinujúce však.